Táto novinárska výprava smeruje na strechu jednej z kancelárskych budov v novom centre hlavného mesta pri Dunaji. Predchádza jej kontrola a meranie teploty účastníkov. Všetko je v poriadku a tak sa zástupcovia 7. veľmoci ocitnú na mieste. Odtiaľ si môžu pozrieť tento netradičný svetelný odkaz. Toto srdce pre hrdinov na 2 hodiny ozdobilo budovu Taver 115 k odkazu vďaky zdravotníkom, hasičom, policajtom, vojakom, predavačom, pracovníkom v zásobovaní, odvoze komunálneho odpadu či vodičom MHD a mnohým ďalším sa takto pripojila aj developerská spoločnosť JNT Real Estate. Táto svetelná hra je naozaj úžasná. Srdce naozaj patrí všetkým tým, ktorí sú v prvej línii. Dostávame aj my informácie o tom, že samozrejme záchranári, nielen teda zdravotníci, ale aj policajti pracujú, tak povediac, v prvej línii. Súčasťou tohto projektu je nová animácia Srdce pre hrdinov na veľkej LED fasáde na budove Lendererova 12 pri moste Apollo. Pri tejto príležitosti musím upozorniť vodičov, aj keď ich je na cestách oveľa menej, že od 1.4. nadobudla účinnosť novela zákona o cestnej premávke, ktorá hovorí aj o povinnosti vytvárať záchranársku uličku v kolónach. Ak by sme nevedeli, ako ju vytvoriť, tak môžeme to prirovnať k pravidlu pravej ruky, čiže rozprestrieme pravú ruku. To znamená, ak máme dvojpruhovú cestu, tak ľavý pruh sa približuje k ľavému zvodidlu, pravý pruh k pravému zvodidlu. No a ak máme viacpruhovú cestu, tak ľavý pruh sa približuje k ľavému zvodidlu a všetky ostatné pruhy sa približujú k pravým zvodidlám. Takže to je pravidlo pravej ruky, ktorý sa dá takto svojpomocne použiť na to, aby sme vytvorili záchranársku uličku pre záchranárov. Organizátori veria, že aj takýto symbol solidarity povzbudí všetkých, od lekárov a sestričiek až po predavačky a vodičov, pomôže rozšíriť povedomie o ich každodennom výkone a podnieti ostatných ľudí, aby neboli ľahostajní, zapojili sa v rámci svojich možností do dobrovoľníckych aktivít a pomohli tak čo najskôr vrátiť našu krajinu do bežného života. Z Bratislavy, Milan Šuška.